Vítajte. Dnes sa ponoríme do jedného naozaj komplexného ochorenia, ktoré dokáže poriadne skomplikovať život. Hovorím o palmoplantárnej psoriáze, ktorá postihuje, ako už názov napovedá, dlane a chodidlá. Poďme začať jednou otázkou, ktorá nás zavedie priamo k jadru problému. Ako je vôbec možné, že ochorenie, ktoré sa prejavuje na takých malých častiach tela, ako sú dlane a chodidlá, dokáže človeku doslova obrátiť život hore nohami? A práve tu sa dostávame k tomu najväčšiemu paradoxu palmoplantárnej psoriázy, často skracovanej ako PPP. Na prvý pohľad by sa mohlo zdať, že ide o zanedbateľný problém, veď PPP postihuje len naozaj malé percento celkového povrchu kože. Ale, a to je to kľúčové, jej umiestnenie práve na dlaňach a chodidlách je absolútne kritické. Skúsme si predstaviť, čo to v praxi znamená. Úplne bežné činnosti, na ktorými ani nerozmýšľame, sa zrazu stávajú extrémne bolestivými alebo dokonca nemožnými. Chôdza, písanie, šoférovanie, uchopenie obyčajného pohára, všetko toto sa mení na obrovskú výzvu. Nehovoriac o práci, hlavne ak je fyzického charakteru. A toto funkčné obmedzenie má samozrejme aj ďalšie následky. Nie ide len o fyzickú bolesť. Postupne to môže viesť k sociálnej izolácii, k úzkostiam a v tých najťažších prípadoch až k invalidite. Je to proste záťaž nielen pre telo, ale aj pre psychiku. Teraz prichádza jedna veľmi zaujímavá vec. Palmoplantárna psoriáza vlastne nie je len jedno ochorenie. V skutočnosti má akoby dve tváre, dve veľmi odlišné klinické formy. A tu pekne vidíme tie dva protipóly. Na jednej strane máme tzv. Ložiskovú psoriázu, tú suchú formu s hrubou a popraskanou kožou. A na druhej strane je pustulóza, zapálená forma s bolestivými pľuzgierikmi. Už na prvý pohľad je jasné, že každá z nich bude vyžadovať úplne iný prístup k liečbe. Tak sa poďme najprv pozrieť na tú ložiskovú psoriázu. Je to chronický stav, pri ktorom koža na dláňach a chodidlách extrémne zhrubne, odborne sa tomu hovorí hyperkeratóza, a vysuší sa. A to najhoršie je, že sa na nej tvoria hlboké a naozaj veľmi bolestivé praskliny. Oproti tomu stojí palmoplantárna pustulóza. Tu už hovoríme o akútnom a veľmi búrlivom zápalovom procese. Prejavuje sa opakovanými vlnami sterilných pľuzgerikov, ktoré časom zaschnú, vytvoria hnedé chrasty a keď sa odlúpnú, zanechajú pod sebou surovú červenú kožu. Táto forma je žiaľ veľmi často spojená s fajčením a je známa tým, že na liečbu reaguje naozaj veľmi zle. Dobre, takže máme tu dve dosť odlišné formy. Ako teda lekár s istotou určí, o čo presne ide, aký je prvý krok v správnej liečbe? Všetko sa to samozrejme začína klinickým vyšetrením, ale to najdôležitejšie na začiatku je vlastne vylúčiť iné ochorenia, ktoré môžu vyzerať veľmi, veľmi podobne. A to je absolútne kľúčové pre nastavenie správnej liečby. A čo všetko to môže byť? No, v prvom rade treba vylúčiť atopickú dermatitídu, ďalej dyshydrotický ekzém a samozrejme aj bežné plesňové infekcie. Až keď sa potvrdí, že nejde o žiadnu z týchto diagnóz, môžeme hovoriť o psoriáze. No a v prípadoch, keď to stále nie je úplne jasné, prichádza na rad biopsia. Lekár odobere malú vzorku kože, ktorá putuje do laboratória. A pohľad pod mikroskopom už dokáže dať definitívnu odpoveď. Odhalí totiž typické zmeny v koži, ktoré sú charakteristické práve pre psoriázu. Dobre, diagnózu máme potvrdenú. Čo ďalej? Poďme sa pozrieť na to, aké sú možnosti liečby tohto, poviem to na rovinu, naozaj tvrdohlavého ochorenia. K liečbe sa pristupuje, tak povediac, stupňovito. Je to ako stavať dom od základov. Začína sa lokálnou liečbou, teda krémami a masťami priamo na kožu. Ak to nestačí, prichádza na rad fototerapia, čiže liečba svetlom, a ak ani to nepomáha, nastupuje tá najsilnejšia, systémová a biologická liečba, ktorá už pôsobí na celé telo. V tom prvom kroku pri lokálnej liečbe je cieľ jasný – dostať účinnú látku cez tú zhrubnutú kožu. Preto sa používajú naozaj silné kortikosteroidy, často pod tzv. Oklúziou, teda pod zábalom. Ďalej sú to deriváty vitamínu D, kyselina salicylová, ktorá pomáha odstrániť šupiny, alebo napríklad tazarotén. Ak krémy a masty nezaberajú, je čas na druhý stupeň, fototerapiu. Tu máme dve hlavné možnosti. Jednou je tzv. Puvaterapia, čo je kombinácia lieku, ktorý zvýši citlivosť kože na svetlo a následného ožiarenia UV lúčmi. Druhou možnosťou je excimerový laser, ktorý dokáže vyslať veľmi presne cielený lúč UVB svetla priamo na tie najodolnejšie ložiská.
A pre tie naozaj najťažšie a najodolnejšie prípady je tu tretí stupeň, systémová a biologická liečba. To je už, tak povediac, ťažký kaliber. Patria sem retinoidy, ktoré sú obzvlášť účinné pri tej pustulóznej forme, ďalej lieky ako metotrexát či cyklosporín, ktoré celkovo tlmia imunitný systém. A na vrchole sú moderné biologické lieky. Tie už cielia veľmi špecificky na konkrétne molekuly v imunitnom systéme, ktoré sú za psoriázu zodpovedné. Ale pozor, liečba nie je len o liekoch a procedúrach. Obrovskú a naozaj kľúčovú úlohu hrá aj životný štýl a kontrola spúšťačov. Existujú totiž faktory, o ktorých vieme, že dokážu ochorenie poriadne zhoršiť alebo spustiť nové vzplanutie. A čo je najhoršie, môžu znižovať účinnosť liečby. Hovoríme tu o fajčení, o mechanickom strese, teda o trení a tlaku na dlane a chodidlá, o rôznych chemických dráždidlách, ako sú mydlá či saponáty, a samozrejme netreba zabúdať ani na psychický stres. A ak by sme mali vypichnúť jednu jedinú vec, tak je to toto. Skoncovanie s fajčením je absolútne najdôležitejší krok v liečbe. Tá súvislosť, hlavne pri pustulóznej forme, je taká silná, že bez toho sa liečba často ani nepohne z miesta. Takže, aká je budúcnosť pre ľudí s týmto náročným ochorením? Nuž vyzerá to tak, že kľúčom je kombinácia dvoch vecí. Na jednej strane moderná, cielená liečba a na druhej strane aktívny prístup samotného človeka a kontrola životného štýlu. Práve táto spolupráca dáva najväčšiu šancu na dlhodobé zlepšenie stavu a, čo je najdôležitejšie, na návrat ku kvalitnému životu.